brigády prišli povely na zaujatie palebných pozícií. Niekde nad horizontom sa objavili vzdušné terče, upravené letecké rakety. To však už všetci boli na svojich miestach. Každý člen bojového vozidla, každý operátor vedel, čo má robiť. Hodiny výcviku začali prinášať svoje ovocie. Prvý príjem, druhý príjem. G15. Prvý rozumel, druhý rozumel. No. Druhý rozumel. Vidím cieľ, azimut 30, diaľka 25. Rozumiem, zachytiť. Cieľ udaný. Batéria nadporučíka Jozefa Václavíka začala paľbu ako prvá a jej raketa so 100% istotou zasiahla svoj cieľ. Ďalšie ju potom nasledovali v krátkych intervaloch. Chlapci z Nitry a Rožňavy predviedli nad Baltom skutočný strelecký koncert. Rozumiem, cieľ, azimut 0, diaľka 30, vidím. Pevne verím, že i náčelník generálneho štábu vám vysloví nádherné poďakovanie, pretože vám ten úspech patrí. Možno drobná závada jedného pyronáboja a bol by ten úspech úplne dokonalý, ale nemusíme sa za nič hanbiť. Bojovými streľbami protilietadlovci a o mesiac neskôr v septembri aj piloti zúročili v Ústke celoročnú prípravu a potvrdili pripravenosť vzdušných síl chrániť suverenitu nášho vzdušného priestoru. Výsledky 4 ciele zničené zo 4 možných, čiže výborné hodnotenie. To je výsledok, ktorý možno nikto ani nečakal. Po 6 rokoch medzery, ktorú vlastne mali naši vojaci od posledných strelieb, ktoré v zahraničí absolvovali, takže a ja som to s určitou takou netrpezlivosťou očakával, ale to, čo som videl, bolo vlastne nad očakávanie, takže skutočne som veľmi spokojný. V tomto výcvikovom roku, keď sa podívam na špecifickú oblasť letecký výcvik, sme prvýkrát v histórii nalietali najviac letových hodín na pilota ako za celé obdobie existencie vzdušných síl alebo letectva a PVO.